Čaute, vítam vás u nového videa, konkrétne zase u hry Brawl Stars. Dneska budeme pušovať nejakých tých brawlerov, ktorých mám na nízkom ranku. A aby sme mali trocha viacej trofej. Začneme asi s tými, ktorých budeme pušovať Budeme pušovať tých, ktorých nemám na 5 týr. Budeme pušovať na 5 týr. A potom sa vrhneme aj na nejakých, ktorých mám vyššie. A tak. Takže ideme na to. Tak. Začal som s Coletou. Coleta, s ňou moc nehrávam. Ja moc nehrávam s takými, ktorí sú na diaľku. Moc. Jediný, s kým tak hrávam, ktorí sú na diaľku, je Colt a Brock. Tých hrávam docela často. Ale Brocka som v týchto videách ešte nehral. Jesus Christ. OK. Dobre, tuto dáme nahnevaného smajlíka. Zoberieme si power upy, aby sme boli čo najsilnejší. Tak, máme 9 power upov. On zatiaľ zabil jednoho typka. A teraz ideme nájsť tu Káze. Kde sa skrýva? A tu je. Toto bolo docela ľahké. Toto bolo docela ľahké. A ideme ďalej. Teraz sme konkrétne s Angelom, takže ideme. Takže takto. Ideme ešte nájsť nejaké. Ne, kamo, toto bolo hrozné. Toto bolo hrozné. Poď. Jaj, preč, choď preč. Dobre, súpiš. Dobre, super, Angelo, super. Už nám chýba iba jeden. Vyhrali sme. Čože? Oh my god. Tak to som nečakal, že vyhráme. Toto som nečakal. Toto som popravde nečakal. Ideme ďalšiu hru. A dneska to ide docela rýchlo. Dneska pušujeme Coletu. Takže ideme zobrať jeden power. Sme z Mandy, takže dvaja brawlery na diaľku. Super. To je možno aj taká výhoda troška. Dobre. Utekám, Bull ma doháňa. 2-1. Dobre. Si poničím powerky.
super, zobere. Zobere to. Okay. Ďalší. Tak. A tu je Bea. Haha. Dobre, tam je Bull. Dajú tynu. Pekne si snajpla toho Bulla. Super. Vamos, pekný play, super. Tu dávam kudos. Máme už 4 týr, OK. Super. Máme 6 win streak. Tak, a sme za 8-bitom. Ďalší na diaľku. Ale popravde to bude podľa mňa dobré. Má dlhší aim ako ja. OK, tuto bude určite nejaká. Tak. Zobereme. To už bola potom zničená čestka. Ideme ďalej. Aha, Nani. To nemal robiť. Nemal vyliezať z toho keru. Kru? Ker alebo kr? Kru alebo keru? Neviem. To je problém. Z kru alebo z keru? What? Tá ultina bola zbytočná, ale nevadí. Nás trollovali. Tak, máme 5 týr. Super. Yes. Ideme obidva. 8-bit bol dobrý. A ideme. Tak. A ideme si zobrať pavry. Super. To je typek. Joj. Yes, super 8-bit. Super 8-bit, super. Mám ultinu. No, tu je Bibi. Tu je Bibi. Mine. Dobre, tu je Cold. Jupi. Dal tu Bibi, alebo nie? Yes, dal. Tu je ten Dalino. Super, a showdown. My sme na Yeti. To vyhrajeme. To hru. Oni sa schovávajú. A tam sú. A nie. A hej. No. Cold. Co? Si myslí, že nás dá, ale nedá. Za chvíľku dáme 100 trofejí. OK. Ďalšia hra s 8-bitom. Toto zase vyhrajeme určite. OK. Tu je tento týpek.
Aj! Edvi to musí spraviť sám. Ježišmaria. Som Karivan. Dobre, choď preč radšej. Tu mám nejaké spomalené 2-1. Dobre, super. Yes! Super. Aj, nevadí. Tretie miesto, to vôbec nevadí. Máme 100 trofejí. Jaj. Pravde, ja som dneska extrémne unavený. Ja idem do druhej strany. Fabro zatiaľ zničí tú hebku. A tu sú typci, okej. Vamos, super. Tak a El Primo dead. Máme zase showdown. Nejak rýchle sú tie hry. Áno, dobre, zabito, bula, zabi, bu. Jaj, maňa. Dobre, nevadí. Ježišu, nie. Áno. Yes. Super, kudos. Máme 9 win streak. To si nemôžeme pokaziť. 9 win streak. To si nemôžeme pokaziť vôbec. Dobre. To si zoberieme power. Tak, ideme sa schovať. Tu máme 2 powery. Dobre, super. Dobre. Tak. Musíme vydržať. Na 4. tým. Ten Finks je extrémne hard. Aspoň druhé miesto by sme mohli dať. Neymar Junior. Ani nevie, jak sa píše Junior. No nič. Dobre, showdown, yes. Máme ďalší bod do win streaku. Jej. Ani... Nevadí, super. Nevadí, máme 120 trofejí, 10 win streak. To vôbec nevadí. Bez 8-bita. No nič. Škoda. Uvidíme. Dobre, tuto sú typci. To sú 2 tieto. Krabičky, alebo čo to je. Ne, kamo. Yes. Super. Som to nečakal, že tam za mnou pôjde niekto. Ťa vidí, schovaj sa. Maria.
pasti. Do prčic. No tak ja som v pasti. Nechoď. On ťa zabije. A pokazený winstreak. Ale počkaj, ty ten chábro. To si otvoríme. Toto bude dobre. Toto bude super. Toto bude dobre. Čo to padne? Prosím, angelský stýl. Super. Ale máme plus trofé a máme 50 powerpointov. Čože fakt, že super. A ja tých powerpointov máme dneska veľa. Čo? A 100 kreditov. Ty vole. OK. Dobre. Takže. Posledná hra. A už musím ísť. Nine. Som za poisonom nakazil, super. Choď preč, Ali. Inak, kto by nevedel, tak toto je ten týpek, s ktorým sme hrali, čo hral za 8-bita. Keby ste nevedeli. Som ho netrafil, smrada jedno. Showdown. Dobre, dávame kudos a my sa vidíme pri ďalších hrách, takže čauko.